Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Sme pripravení aj z tých poslednejších, čo prišli, aby zase som nejak tak chvíľku počkáme k ľude, máme ešte času, počítam, že ešte nejaké 4 hodinky máme k dobru. Dobre, nechám teda hlasovať, hlasujeme o návrhu programu na dnešného mestského rokovania, hlasujeme, poprosím vás. Ďakujem pekne, dnešné mestské zastupiteľstvo sa bude riadiť programom, ktorý ste mali doložený v materiáloch. Takže, otvorenie dnešného mestského zastupiteľstva máme a hneď v schválenom programe je druhý bod slávnostné vyhodnotenie ankety najúspešnejší športovci a športový kolektív mesta Žarnovica za rok 2016. Takže, nech sa páči, pán vedúci, vedenia kultúry, mládeže a športu, máš slovo. Vážené dámy, vážení páni, Komisia športu mestského zastupiteľstva v súlade s paragrafom 64 písmeno G zákona číslo 440 o športe schválila na svojom zasadnutí 22. júna 2016 kritériá pre vyhlásenie najúspešnejšieho športovca mesta Žarnovica za rok 2016, najúspešnejší športový kolektív mesta Žarnovica za rok 2016, ako aj kritériá pre ocenenie športových činovníkov. Do určeného termínu, to je do 30. decembra 2016, bolo na mestský úrad doručených spolu 5 návrhov na ocenie najúspešnejší športovec, 4 návrhy na ocenie najúspešnejší kolektív a 1 návrh na ocenenie činovníka. V kategórii jednotlivcov boli 3 vekové kategórie. Do kategórie deti do 15 rokov vrátane nebol doručený ani 1 návrh. Do kategórie 16 až 21 ročných 2 návrhy a do kategórie 22 roční a starší 3 návrhy. Zo 4 návrhov na ocenie najúspešnejší kolektív nebol jeden návrh kompletný a ďalšie 3 boli na 3 rozdielne vekové skupiny toho istého subjektu. Na základe uvedeného Komisia športu mestského zastupiteľstva na zasadnutí konaní na 11. januára schválila vyhlásiť najúspešnejších športovcov mesta za rok 2016 takto. Kategória 16 až 21 ročný Radoslav Kúska mladší, člen koľkárskeho oddielu Žarnovica a Nikola Miksajová, členka oddielu karate NCK Tatran Žarnovica. Radoslav Fúska mladší je členom koľkárskeho oddielu Žarnovica od roku 2010. Napriek tomu, že patrí ešte do kategórie dorastu, už druhú súťažnú sezónu hráva za družstvo, ktoré bolo v prvej koľkárskej lige Východ po 11 odohratých kolách základnej časti na 3. mieste. K tomu prispel aj menovaný, ktorý bol po uvedenom kole na 12. mieste zo 110 hodnotených hráčov prvej koľkárskej ligy Východ. 2. januára 2016 sa v Podbrezovej stal majstrom Banskobystrického samosprávneho kraja v disciplíne 120 hodov združených a postúpil na majstrovstvá Slovenskej republiky. Tie sa konali vo Veľkom Šariši v dňoch 30. apríla a 1. mája 2016. Zvíťazil a stal sa majstrom Slovenskej republiky v disciplíne 120 hodov združených, čím dosiahol zatiaľ najväčší športový úspech. Jeho trénerom je Radoslav Kúska starší. Nikola Miksajová aktívne športuje 7 rokov. Počas celého uplynulého roka dosahovala v karate výborné výsledky. Zvíťazila v súťažiach Memorial of Michal Bozogán Košiciach, zvolen tape, ktoré bolo súčasne druhým kolom stredoslovenského zväzu karate, Grand Prix Hradec Králové, World Karate Cup, 19. ročníku súťaže Galanský karate cup, na 14. ročníku majstrovstie karate Žarnovici, kata i kumite, súťaži pohár SMP Slovakia karate cup Banská Bystrica. V prvom kole slovenského pohára juniorek Sabinové i v druhom kole v Nitre. Zvíťazila na majstrovstie Slovenska juniorek v Trnave 3. decembra a tam bola dekorovaná aj ako víťazka slovenského pohára. Jej trénermi sú magister Jozef Kováč a Milan Tomka.
najúspešnejšími športovcami mesta Žarnovica za rok 2016 v kategórii 16 až 21 ročných sú teda Radoslav Húska mladší a Nikola Miksajová. Poprosím u Boha, aby si prišli prevziať ocenenia, predtým sa podpísali do pamätnej knihy mesta. A poprosím pána primátora mesta Hradného Ranku, jeho zástupcinu inžinierku Annu Kazimírovú a predsedu komisie športu mestského zastupiteľstva, aby prišli do ocenenia. Aby sa zlepomíli. Čiže vám gratulujem krásnym úspechom a dúfam, že budeš podľa vydávať. Nech sa ti darí. Kategória 22-ročný a starší. Anton Kukla starší, člen miestnej organizácie Slovenského zväzu technických športov Žarnovica, magisterka Renáta Sklenárová, členka Irongym Zvolen a Rudolf Sklenár, člen Irongym Zvolen. Pán Anton Kukla starší sa ako člen miestnej organizácie Slovenského zväzu technických športov Žarnovica zúčastňoval súťaží športovej streľby tak zo vzduchových, ako aj dlhých i krátkych guľových zbraní. Počas celého roka sa nielen v rámci regiónu, ale i kraja či Slovenska spolu zúčastnil vyše 20 súťaží. Tie najlepšie výsledky boli nasledovné. Tretie miesto cena žiar v disciplíne veľkokalibrová pištoľ 30 rán bez rozdielu kategórií. Druhé miesto žiarská cena v disciplíne uvoľná malokalibrovka 30 rán seniory B. Tretie miesto pohár primátorky mesta Banská Štiavnica v disciplíne uvoľná malokalibrovka 30 rán seniory D. Druhé miesto putovný pohár SMP disciplína uvoľná malokalibrovka 30 rán seniory D. Tretie miesto dvojboj starých pánov v disciplíne malokalibrová puška. Štvrté miesto v disciplíne malokalibrová pištoľ. A druhé miesto v celkom hodnotení tejto súťaže. Druhé miesto v cene obce Rudno nad Hronom v disciplíne uvoľná malokalibrovka 30 rán seniory B. V hodnotení členov miestnej organizácie Slovenského zväzu technických športov za rok 2016 skončil na prvom mieste tak v puškových, ako aj pištoľových disciplínach a to dosiahol už vek 71 rokov. Snáď aj to je dôvod, prečo už nepotrebuje a teda ani nemá trénera. Pre zaujímavosť treba dodať, že bol aj najstarším minulým úspešným účastníkom silvestrovského behu v Žarnovickými mostami. Pani magisterka Renáta Sklenárová sa fitness naturálnej kulturistike venuje aktívne iba rok, no dosiahla už viacero popredných umiestnení i na medzinárodnej úrovni, a to konkrétne. Druhé miesto na súťaži fitness figura a tretie miesto v kategórii sport model na 35 rokov na Grand Prix Karviné. Piaté miesto Miss figura amatér a rovnako piaté miesto v kategórii sport model do 164 cm na Grand Prix Bulgári v meste Komárom. Šieste miesto sport model do 168 cm a tretie miesto kategórii šport model do 35 rokov na Grand Prix Slovákia v Nových Zámkoch. Tretie miesto v kategórii šport model na 35 rokov na majstrovstvá Európy naturálnej kulturistiky a fitness šalovine. Jej trénerom je Rudolf Sklenár. Rudolf Sklenár sa naturálnej kulturistike aktívne venuje 3 roky. V minulom roku dosiahol niekoľko dobrých umiestnení aj na medzinárodnú súťaži, a to konkrétne. 9. miesto v kategórii junior do 23 rokov a v súťaži Media 4 Natural Cup v Bratislave. 5. miesto v kategórii junior na 176 cm a 4. miesto v kategórii muži na majstrovstvách na medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky naturálnej gymnastiky a fitness kolárove. 16. miesto v kategórii juniori do 23 rokov a 20. miesto v kategórii novici muži na majstrovstvá sveta v Budapešti, druhé miesto v kategórii juniori do 23 rokov a tretie miesto v kategórii muži na Grand Prix Karvinery.
Najúspešnejším športovcom mesta Žarnovica za rok 2016 v kategórii 22 ročný a starší sú teda Anton Kukla starší, magisterka Renáta Sklenárová a Rudolf Sklenár. Keďže pani magisterka Renáta Sklenárová a Rudolf Sklenár sa ospravedlnili z dôvodu, že sú mimo územie Slovenskej republiky, požiadali pani Žarnovičanu, aby prevzala ocenie, takže poprosím, aby si prišiel prevziať ocenie pán Anton Kukla a pani Žarnovičanu za ocenie Sklenárovcov. Poprosím vedenie o vydanie ocení. Samozrejme vás poprosím aj o podpisu. Pane Chnetý. Najúspešnejší kolektív, nebol jeden náš kompletný a ďalšie tri boli na tri rozdielne vekové skupiny toho istého subjektu. Na základe uvedeného komisia športu mestského zastupiteľstva na zasadnutí konanom dňa 11. januára schválila vyhlásiť za najúspešnejší športový kolektív mesta za rok 2016 Mestský futbalový klub Žarnovica. U 13 mužstvov mladších žiakov hrá druhú ligu skupinu Juh a v sezóne 2015-16 obsadilo krásne tretie miesto, keď získali 56 bodov. Chlapci napriek odchodu kľúčových hráčov nadalej dosahujú dobré výsledky a po sezónnej časti boli na 8. mieste. Trénerom je Jozef Dolínsky. U 15 a družstvo starších žiakov hrá druhú ligu skupinu Juh. V minulej sezóne sa im síce až tak nedarilo a obsadili 11. miesto. V tejto sezóne sú v začiatku na popredných miestach a zimujú na 2. mieste. Trénerom je František Káčer. A mužstvo Mestského futbalového klubu Žarnovica v sezóne 2015-16 obsadilo v 3. lige skupiny Stred pekné 4. miesto, keď získalo 58 bodov. V jesenej časti sezóny 2016-17 potvrdilo svoju výkonnosť a v tabulke opäť na 4. mieste, keď získali 28 bodov. Tieto pekné výkony dosahujú pod vedením trénera Jana Kováča a vedúcim družstva je magister Tibor Kopčák. Zostáva teda už len zopakovať, že najúspešnejším športovým kolektívom mesta Žarnovica za rok 2016 je Mestský futbalový klub, ktorého prezidentom je Michal Daniš. Keďže pán Michal Daniš sa ospravedlnil, ocenenie prevezme pán magister Ratibor Kopčák. Poprosím o dostanie ocenenia. Dúfam, že na tej komisii športu viacej chce ľudia, to je to nekomisia pridelať. Som sa dočítal, že je to menej za tie pekné výsledky, takže pozdravujem. Takže ja bychom chcel pozdraviť pána prezidenta Michala Daniša. Takže v mene futbalistov, samozrejme všetkých aj funkcionárov, ďakujeme všetkým za celom mestu, ďakujeme Centru voľného času, ďakujeme základnej škole, že nám umožňuje uvoľňovať žiakov, keď sa sú zápasy preložené. Takže dúfam, že mesto nesklameme a naďalej budeme reprezentovať Žarnovicu na takej úrovni, na akej zatiaľ sme. Verím tomu, že tie výsledky budú aj naďalej dobré a že ozaj tá Žarnovica bude viditeľná na
na tom Slovensku, pretože fakticky hráme tretiu najvyššiu súťaž na Slovensku, Amosu, takže myslím si, že to už doteraz dozvíteľný Žarnovicu a dúfam, že v tom budeme aj naďalej pokračovať. Takže ďakujeme. Veríme, že tomu tak bude a naďalej budete dosahovať ešte lepšie výsledky ako dosiaľ. S mestským futbalovým klubom Žarnovica súvisí aj posledné ocenenie, ktoré bude dnes odovzdané. Ako prezident mestského futbalového klubu Žarnovica počas svojho pôsobenia do celých 6 rokov snažil o zviditeľnenie futbalu v Žarnovici v rámci celého Slovenska. Úspešne pokračoval v práci svojho predchodcu a podarilo sa mu dostať Amužstvo Žarnovice do tretej najvyššej súťaže na Slovensku. V spolupráci s trénermi a ďalšími funkcionármi taktiež úspešne napreduje aj mládežnícke mužstva, ako to už bolo povedané pri predstavení najúspešnejšieho športového kolektívu v roku 2016. Komisia športu mestského zastupiteľstva na zasadnutí konaní na 11. januára schválila oceniť za prácu v prospech športu Michala Daniša, prezidenta mestského futbalového klubu Žarnovica. Ako už bolo povedané, sa ospravedlňujem, tak poprosím pána Kopčáka, aby prevzal ocenenie. Takže ja veľmi vám ďakujem. Ďakujem za odovzdanie ocenení, poprosím, aby sa aj pán primátor mesta, pán viceprimátor, pán predseda komisie podpísali vás pod slávnostný zápis o pamätníku z mesta Žarnovica. Ďakujem. No a celkom na záver si dovolím povedať, že ešte niekoľko vie. Anketa sa v našom meste opätovne zaujímala po niekoľkých rokoch s tým, že bola ako skúšobnou. Dovolím si spoločne zaželať, aby do budúcnosti, keď isto budú oproti tej, ktorej výsledky sme tento raz vyhlasovali, určité zmeny v kritériách. Bolo by viac návrhov od tým najúcených. Nielen ja som presvedčený, že mnoho športovcov nášho mesta dosahuje výborné výsledky a reprezentuje naše mesto, no žiaľ, ako si ich zrejme na ocenenia, nemalo to navrhnúť a tým myslím najmä príslušné športové organizácie. Všetkým vám ďakujem za pozornosť a pekný, a želám pekný zvyšok dnešného valentínskeho dňa. Takže, kolegyne, kolegovia, toto slávnostné vyhodnotenie máme za sebou. Ja skutočne chcem poďakovať všetkým, ktorí si prišli pre za toto ocenenie, poďakovať mene všetkých obyvateľov tohto mesta, že zviditeľujú to mesto tak, ako bolo prezentované pri oceňovaní ako športovcov roka. Takže ešte raz ďakujeme, želáme všetko dobré. A my budeme pokračovať v rokovaní zastupiteľstva. Prajeme vám úspešné rokovanie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Takže budeme pokračovať bodom číslo 3 a to je schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás, na dnešnom zastupiteľstve navrhujem, aby pracovala návrhová komisia v zložení pani poslankyňa Richterová ako predsednička návrhovej komisie, pani poslankyňa Šurková ako členka, pán poslanec Joško Oslanec ako člen komisie návrhovej. Poprosím vás, máte niekto iný doplňujúci, respektíve pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať a hlasujeme o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokračujeme, predkladám vám návrh na zloženie mandátovej komisie, aby dnes pracovala v takomto zložení počas rokovania zastupiteľstva. A to je inžinierka Kazimierová ako predsednička komisie mandátovej, pán poslanec Černák ako člen mandátovej komisie a pán poslanec Valo ako člen mandátovej komisie. Poprosím vás, máte niekto iný pozmeňujúci návrh, respektíve doplňujúci? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Čo sa týka ostatných procedurálnych vecí, dnes určujem za zapisovateľku
slečnú Veroniku Adamcovú a za overateľku zapisnice pani inžinierku Janu Pavrovú. Ešte v bode 3 chcem vás informovať, že zo všetkých zvolených poslancov sú prítomní všetci na dnešnom rokovaní, takže zastupiteľstvo je uznášania schopné v plnej sile. Pre vás poprosím vás overovateľa zápisnice o krátku informáciu, či bola zápisnica z ostatného rokovania podpísaná. Zápisnica z posledného rokovania zastupiteľstva v decembri bola podpísaná bez výhra. Ďakujem veľmi pekne. A to už máme úplne všetko, čo sa týka procedurálnych záležitostí. Pokračujeme v ďalšom bode, a to je bod číslo 4, to je kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem pekne. Keďže je toto len prvé zastupiteľstvo v tomto roku, hodnotíme a v predchádzajúcom sme podali výstižnú správu úplnú o všetkých uzneseniach, tak môžem skonštatovať na toľku, že z decembrového zastupiteľstva sú všetky terminované uznesenia splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu máte niekto nejaký dotaz? Pokiaľ nie, budeme pokračovať v bode číslo 5, a to sú prevody nehnuteľnosti. Ako už tradične, najrozsiahlejší bod. Takže, v bode číslo 5 je prvá žiadosť pána inžiniera Branislava Nemca a manželky Evy Nemcovej. Zámer už bol schválený, nech sa páči. Tento materiál, alebo taktiež rokovanie vecne príslušnej komisie aj mestskej rady, za jednotlivé vecne príslušné komisie, pokiaľ chcete vystúpiť, pokiaľ nie, chcete? Zámer v podstate bol zverejnený a bol na poslednú zastupiteľstvo, takže už nie je na niečo na vystúpenie. Dobre, takže vlastne na základe tých stanovisk, ktoré boli už k predmetnej žiadosti z jednotlivých komisí, bol návrh na uznesenie predložený v takom znení, ako to máte pred sebou. Nebola tam žiadna zmena odporúčená ani pri rokovaní mestskej rady. Otváram k tejto žiadosti diskusiu, nech sa páči, pokiaľ niekto chcete sa opýtať, niekomu niečo nie je jasné. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie tak, ako to máte predložené v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalej. Druhý podbod prevodu nehnuteľnosti je žiadosť pána Dušana Pramuku, taktiež je to doriešenie žiadosti, ktoré bolo predmetom rokovania ostatného zastupiteľstva. Chcem sa opýtať, chcete za vecne príslušné komisie doplniť odporúčaný návrh na uznesenie, respektíve poslancom? Pokiaľ nie, otváram k tomuto bodu pre ostatných kolegov, kolegyne. Rozpravu, nech sa páči, k tejto žiadosti je nejaký dotaz, nejaká pripomienka? Pokiaľ nie, dovolím si teda ukončiť rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila mestská rada prijať zastupiteľstvo v takom znení, ako vám bolo doručené v materiáloch. Teda ideme hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona 138 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti rokovania. Je to žiadosť firmy RM Trade, Žarnovická huta, prevody nehnuteľnosti a nakladenie s majetkom mesta. Toto bolo predmetom
rokovania taktiež ostatného zastupiteľstva, je to vlastne už doriešenie žiadosti, kde bol zámer zverejnený za účelom nájmu pozemku a zriadenia výjazdu, tak ako máte uvedené aj v predloženom materiáli. Chcem sa opýtať, chce sa vyjadriť niekto za lesne príslušné komisie, pokiaľ nie, Mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvo schváliť uznesenie v takom znení, ako máte predložené, ale cez to všetko otváram pred hlasovaním k tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči. Pokiaľ nikto, zatváram diskusiu k tejto žiadosti a nechám hlasovať teda o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138 o majetku obcí tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, pokračujeme v ďalšej časti tohto bodu a to je zámer prenajať pozemok vlastne mesta. Je to pozemok záhrade Centra voľného času za účelom umiestnenia monitorovacej stanice na monitorovanie kvality ovzdušia, taká ako bola požiadavka minulosti, aby sme vedeli, ako naše mesta a naši obyvatelia sú, čo sa týka kvality ovzdušia. Ten zámer je tam pripravený. Chcete sa niekto za vecne príslušné komisie vyjadriť? Pokiaľ nie, otváram diskusiu pre ostatných kolegov, kolegyne, nech sa páči, k tomuto bodu máte nejaký dotaz alebo pripomienku, všetko máte uvedené v materiálu. Pokiaľ nie, Mestská rada taktiež odporúčila prijať mestskému zastupiteľstvu uznesenie v tom znení, ako máte predložené uznesenie, teda návrh na uznesenie. Pokiaľ nie sú dotazy, končím diskusiu, uzatváram k tejto žiadosti a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre. Kolegyne, kolegovia, ďalšia žiadosť je prevod nehnuteľnosti budovy bývalej materskej školky zastávania plieravých pozemkov za účelom výstavby nájomných bytov. Tak ako to máte uvedené v materiáloch, poprosím vás, na základe rokovaní a Mestskej rady bolo odporúčené úprava tak, ako máte zvýraznené aj materiály, kde Mestská rada odporúčila zmenu a to od dvojbodky v treťom riadku, kde máte uvedené odstavci 2, áno, v odstavci 2, kde sa hovorí o cene stavby. Toto je celé vypustené, pretože o cene stavby my nemôžeme vôbec dnes hovoriť, aký bude rozsah tejto stavby, lebo je tam len spracovaný zámer. Tak, aby tá cena stavby bytové bola technické vybavenosti a cena parkovisk bola predmetom schvaľovania mestského zastupiteľstva. To znamená, že my ideme tento zámer dnes schváliť a následne celá kúpna zmluva a cena bude samostatne predmetom rokovania zastupiteľstva. To znamená, že aby sa tam nedávali žiadne kritéria, pripomienky ako minulo, alebo teda návrhy ako v minulosti, keď sme išli do zámeru a potom sa menili výnosy a výmery, tak ako sa robí aj štatisticky, a nakoniec sme výsledné ceny menili. Toto bude predmetom rokovania zastupiteľstva, to znamená, že teraz ideme len s návrhom na takýto návrh na uznesenie, aby sme sa zbytočne nezaväzovali žiadnym konkrétnym cenovým ponukám,
pretože toto bude skutočne samostatným bodom rokovania zastupiteľstva. Ideme len s tým zámerom, ktorý je tam uvedený. Poprosím vás, na rokovanie mestskej rady toto bol odporúčený takýto záver, skutočne, aby my sme tam nedávali do tohto uznesenia mimo iného len ten zámer, ktorý tam chceme zrealizovať, aby tam boli jednoznačne sankcie v prípade toho, že ten zámer by sa nezrealizoval a samotné rokovanie a prednávanie kúpno-predajnej zmluvy bude samostatným bodom zastupiteľstva. Takže poprosím vás, otváram k tomuto bodu diskusiu, pokiaľ chcete za vecné príslušné komisie, nech sa páči za jednu, za druhú, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte slovo v tomto bode, môžeme tento materiál pripomienkovať, ale takéto praktické riešenie bolo navrhnuté pri rokovaní mestskej rady. Si myslím, že pokiaľ bude samostatný bod rokovania k tomuto, čo bude ocenené a predmetom aj schvaľovanie kúpno-predajnej zmluvy, to bude predmetom rokovaní vecne príslušných komisí, mestskej rady a samotného zastupiteľstva. Takže teraz by sme sa vôbec, si myslím, nemuseli zaoberať tým, keď to bude samostatne riešené v komisiách prednávané aj poradných orgánov. Dobre, nech sa páči. Pán poslanec Štefančov. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať na dva teda dátumy, možno na ozrejmenie, teda mňa. Jedná sa o to, že na strane číslo, na strane druhej, v bode číslo 3, 3 a B, tam ide o ten vlastne to, že má byť zrealizovaná a kolaudácia vykonaná tejto novostavby nájomných bytov do 31.12.2017. A potom je tam vlastne na tej istej strane, ja neviem, 7. riadok od vrchu, zvyšok kúpnej ceny vo výške tých 78 380 eur bude splatný najneskôr do 31.12.2019. Tam tie dva roky to súvisí s tým štátnym fondom a s tým... Áno, pokiaľ zastupiteľstvo by sa rozhodlo, že kúpi túto bytovku, tak sa to bude samostatným predmetom rokovania a presne tak, lebo môže sa dvakrát po sebe opakovať maximálne na štátny fond žiadateľ. Až rozhodne zastupiteľstvo samostatný rokovanie sa, že kúpi túto nehnuteľnosť do svojho vlastníctva za nejakú cenu, čo bude predmetom rokovania, tak môžeme až 2 roky opakovať a potom je jasné, že my by sme potom museli buď zobrať komerčný úver, keby sme to chceli vlastniť, a niečo do štátneho fondu, alebo jednoducho poviete, nekupujeme, bude to prevádzkovať on a zbytok ceny nám doplatí za ten byt. Tak, dobre. A ešte keď sa vrátim, ak môžem, k tomu dátumu, čiže ten dátum, dokedy to má byť zrealizované a skolaudované, navrhla táto teda firma, ktorá to ide realizovať. Áno, oni navrhovali tento termín, ja som na tom nič nemenil, pokiaľ oni neprejavia záujem a neprídu vás osloviť, aby sme možno nejakým dodatkom kvôli zlým klimatickým zmenám a tak ďalej, ale ja si myslím, že oni by mali vedieť, čo robia a pokiaľ takýto termín tam je a nepožiadať doteraz o tú zmenu, lebo my sme už ten zámer mali a veľmi dobre vedia, že o tom toto bolo, takže zrejme asi majú celú logistiku pripravenú, takže to zvládnu. Je tam sankcia a pokiaľ vy uznáte na zastupiteľstvo, že predĺžite kvôli zlým klimatickým zmenám alebo neviem kvôli čomu túto rekonštrukciu, nevieme čo, rekonštrukcie prestavby sú také, hej, môže tam niečo, tak ako nech je to na vás a nech vy rozhodnete o tom, či ten termín predĺžite alebo nie. Ako ja by som do tohto nevstupoval, je ten termín aj z môjho pohľadu je teda dosť náročný, aby sa dal zvládnuť, ale takto to bolo. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Zuber. V tom materiáli, čo sme dostali, je tu suma 64 700 a je tu kúpna cena stavby je vo výške 64 700 eur. A v tom novom materiáli tu je písané 1 meter štvorcový v maximálnej cene 64 700. To sú ale nebytové priestory a to sú tie priestory, ktoré my máme v tejto cene nacenené a to je cena spoločných priestorov.
To znamená, že toto je cena spoločných priestorov, za ktoré my kupovať nebudeme. Ale cena je tam stanovená, lebo takto je ocenená súčasná stavba znalcom. To znamená, toto sa stane predmetom v takejto cene aj vlastníctva mesta. To znamená, že nebytové priestory po rekonštrukcii v takejto cene budú zrekonštruované a nadobudnuté mestom. To znamená, že tam sa nič iné meniť nebude. My buď ideme meniť len a samostatne schváľať kúpnu cenu toho, čo oni pripravia, čo je zahrnuté do obytných jednotiek a aj teda s nimi súvisiacich nebytových priestorov. To znamená, že tu sa nemení nič. Lebo to som chcel len podotknúť, že meter štvorcový sa mi zdal maximálne 64 700 astronomická suma. To nie je, to je... Nie. Tam máš čiarku. Tam máš čiarku. Áno, to je to. Je to opravný náklad na obstarané podľahové bloky nebytových priestorov maximálne. A za celý ten tú výšku maximálne, však o výške 64. To nemáš nič dokopy. Oni keby to, čo tam majú zrealizovať, keby to spravili aj možno viacej, ale my by sme im viacej nezaplatili. Jednoducho takáto je cena, zostatková cena toho znaleckým posudkom toho objektu a v takejto cene nám oni odovzdajú najviac však za meter štvorcovej podlahovej plochy a do výšky celkovej 64. To znamená, že my im poskytneme takúto nehnuteľnosť, oni musia previesť tam rekonštrukciu, ale toto maximálne bude započítateľná suma za zrekonštruované dielo podľa toho projektu, ktorý je tam schválený. Takže... To sú tie spoločné priestory, o ktorých sme sa rozprávali, pani poslankyňa Richterová veľmi dobre vie. Bolo to predmetom rokovania, aby mestskej časti Žiarnica v tomto objekte ostal projekt, podľa projektu spoločenský priestor, miestnosť, vybavená so zázemím technickým, so sociálnymi zariadeniami, na komplet zrekonštruované pre tú obyvateľov tejto mestskej časti na spoločenské podujatia. To znamená, že toto ostane majetko mesta, to ostane bude predmetom rokovania mestského zastupiteľstva o kúpnej cene a či sa to kúpi, alebo sa tieto veci nebudú. Ale my toto potrebujeme a preto aj ten termín my nám trváme. Oni pokiaľ sa budú zabávať aj 2 roky, alebo ja neviem čím, tak jednoducho až im schválite a predĺžite im ten termín, nech oni prídu a nech o to požiadajú zastupiteľstvo a nech vám eventuálne zdôvodnia, že prečo by sa nemusel držať ten termín, čo bola pripomienka alebo dotaz pána poslanca Štefanču. No a v tomto prípade ide len o to, aby nám v takej cene, ako je zostatková hodnota, respektíve znalecký posudok tejto nehnuteľnosti, aby nám vrátili nehnuteľný majetok v takejto cene, ale zrekonštruovaný komplet, tak ako to bolo schválené. Dobre. Nech sa páči, bolo to, dúfam, že takto to bolo interpretované aj z komisie výstavby, aj takto bolo schválované, pokiaľ dobre viem, aj na komisii financí. Nech sa páči, sme ešte v tom bode diskusie, žiadosti pre týchto nehnuteľností. Dobre, nie sú žiadne ďalšie pripomienky, nech sa páči. Ja by som ešte navrhol, keďže budeme schvaľovať celý zámer dôvodu osobitného zreteľa, aby sme nehlasovali jednoduchou väčšinou, ale trojpetinou. Nech ten konsenzus je väčší. Ja nemyslím si, že podľa rokovacieho poriadku, že toto je potreba, ale... Nie je potreba, ale... Ja s tým nemám problém. Ja nemám problém aj, aby sme o tom diskutovali, pokiaľ nikto ešte nemá nejakú nejasnosť, možno, že aj na vecnej príslušnej komisii, nemám problém, pokiaľ nikto by nebol rozhodnutý aj akceptovať návrh, že sa to stiahne z rokovania, len potom tie termíny, potom už skutočne, či tá firma by stihla, ale nech sa páči, je to jeden z návrhov, ako postupovať. Takže je to skôr, by som povedal, požiadavka pána poslanca, aby to skutočne malo nejaký väčší mandát. Ale to si myslím legitimné. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči po poslednú. Ale tu jedno hlasenie, aby je tu mandát. Dobre. Chcete, teda môžem uzavrieť diskusiu, poprosím vás.
nech sa páči, teda končím k tomuto podbodu diskusiu. Nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s paragrafom 9 a tak, ako je uvedené v texte návrhu uznesenia. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pán kolega, tvoja žiadosť bola vyslyšaná. Ale dúfam, myslím si, že tieto veci, pokiaľ sa nám podarí v tom ostatnom dotiahnuť úspešne dokonca to, čo sme si tu hovorili, aké celkový zámer, tak to bude vtedy v poriadku. A potom tam spravíme prvé výjazdové zasadnutie. Myslím si, že áno, že ja by som potom doporučil, pokiaľ sa nám to podarí zrealizovať tento zámer, lebo budeme rešpektovať zákon a môžeme toto tam skutočne, je to v území a v katastrálnom území mesta Žarnovica, všetky podmienky pre rokovania by sme splnili podľa rokovacieho poriadku. Dobre, kolegyne, ideme k ďalšej časti, možno, že to bude tak isto pekný priestor ako tento. Je to podbod 5.6, je to žiadosť pána Miroslava Štefánku z riadenia vecného bremena na pozemku vlastníctve mesta, elektrická vodovodná prípojka, číslo spisu a tak ďalej. V tejto žiadosti chce sa niekto vyjadriť za vecné príslušné komisie? Odporúčanie, pokiaľ nie. Taktiež mestská rada na svojom rokovaní odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takomto znení. Cez to všetko, kolegyne, kolegové, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje súlade s ústavným paragrafu 11 o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov zriadiť na pozemkovom vlastníctve mesta zapísaný a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť KOB Jednota Žarnovica spotrebné družstvo. Toto bolo taktiež predmetom rokovania ostatného zastupiteľstva. Nech sa páči, poprosím vás za vecné príslušné komisie. Ďakujem za komisiu výstavby, že v podstate potvrdila len to, čo bolo pri tej prvej žiadosti a v podstate vzala na vedomie pripomienky týkajúce sa výšky nájmu. To už riešila komisia financií. Áno. Nech sa páči, pani kolegyňa. Za komisiu financií v podstate bola predložená nejaká žiadosť KOB Jednoty o zníženie ceny nájmu z pôvodnej navrhovanej sumy, ktorá tu bola prejednávaná v decembri na mestskom zastupiteľstve. A táto cena teda bola odsúhlasená, odporúčená na ročné nájomné za pozemok znižiť na 18 € za metr štvorcový. Ďakujem pekne. Túto zmenu, nech sa páči, pán kolega Hubert. Neviem, len jednu vec by som povedal, že či by nebolo dobre striktne takýmto obchodným spoločnostiam, hoci akej, čo aj v budúcnosti bude žiadať pevnú sumu nejak a nie licitovať potom, akože, či by nebolo to lepšie, akože. Lebo jedný tak, druhý tak. My sme mali pevnú sumu danú, ale keďže prišla žiadosť a komisia financií zvážila, odporúča, je len poradný orgán. Nech sa páči, môžete sa vyjadrovať. Ďakujem pekne, áno, presne tak. Ja môžem povedať za seba, že ja som bol následne oslovený zástupcami Mládežníckeho parlamentu mesta Žarnovica, kde oni dočasne budú mať k dispozícii svoje priestory v priestoroch administratívnej budovy KOB Jednota, kde taktiež KOB Jednota má stanovené taxatívne sumy za prenájom a tie sumy sú skutočne taxatívne stanovené, je to podnikateľský subjekt. A keď mňa oslovili zástupcovia Mládežníckeho parlamentu, že či by teda v rámci toho, tej ich snahy
som nevedel požiadať ako štatutár mesta, štatutára tejto firmy o zníženie toho nájomného, tak ako veľmi významne zareagoval potom pán predseda. Ja som im jasne vysvetlil, že toto je absolútne nezisková organizácia. Je to organizácia, ktorá podporuje rôzne aktivity mládeže, ktoré nemajú z toho, nie sú predmetom príjmu, a že aj my ich podporujeme. Takže na čo si vlastne to mesto by si taxatívne uplatnilo nájom na tie košíky, keď by sme to museli dať mládežnickému parlamentu, aby to vo vyššej sume uhradili koob jednote, tak som povedal, že na zájom budeme teda deklarovať, že vieme si vyniť v ústrety a nehajeme zbytočne peniaze a vlastne každý príde svojím spôsobom na svoje. My by sme potom, aby sme viacej dotovali mládežnícky parlament, aby si mohol tam otvoriť tú miestnosť a opačne teda, aby sme taxatívne stanovili cenu. Aj to je riešenie, myslím si, že výsledok by bol taký istý, len mali by sme asi hromadu papierov okolo toho. To bolo celé. Nech sa páči ešte. Ja len preto som vlastne zareagoval na to, že do budúcnosti, keby fakt nejaká firma požiadala, by nepoukazovali potom, že tým tak, ak to bolo vykompenzované v poriadku. Ja do budúcnosti uvažujem s tým, že my, keď sa posunieme, ja len na to možno až v rôznom, aj dobudovávaní toho nášho štadiónu a vôbec toho projektového zámeru, ktorý tam je, lebo nejaké rokovania už sme mali aj čo týka rokovania na ústredí Slovenskej zväzy ľadového hokeja, z cyklistickej federácie, dnes som takisto absolvoval ďalšie rokovanie, takže my pomaly vyskladáme tú mozaiku, Kolkáreň je už rekonštruovaná, takže znovu sa tam vráti život do toho areálu, takže dúfam, že aj ostatní zainteresovaní budú vnímať pozitívne ten náš projekt, ktorý my už máme 3 roky hotový, máme tam aj stavebné povolenie a veľmi rádi uvítame akúkoľvek investíciu, ktorá zapadne do tejto mozaiky. Myslím si, že ani jednému z nás to nebude prekážať, keď príde Slovenský zväz ľadového hokeja s nejakou halou, ktorú my sme tam aj naprojektovali. Vieme možno zareagovať na to, aby sme vedeli upraviť to stavebné povolenie, alebo teda ten projekt pred dokončením. Veľmi rád uvítam také aktivity, ale chcem dopovedať to, že tam potom vytvoríme priestor skutočne preto, aby sme mohli sústrediť všetky inštitúcie, nejaké administratívne priestory pre nejaké kluby športové, ktoré tu pôsobia na území mesta, do jedného areálu, kde skutočne by to bol viacúčelový areál, až by sa niekedy dalo použiť aj multifunkčný, ale čo chcem povedať, že potom aj pre takéto organizácie by zostali priestory, ktoré dnes máme napríklad na oddelení kultúry, mládeže a športu, pretože pokiaľ by sa nám podarilo ten projekt dotiahnuť do konca s dostavbou tej novej tribúny, tak tam sú tieto priestory všetky. Tam je centrum voľného času. My by sme vedeli uvoľniť knižnicu v súvislosti s kaštieľom a potom by sme mohli aj mládežnícky parlament a aj iné takéto spoločenské organizácie, ja neviem, kde máme dočasne riešené materské centrum takýmto spôsobom. Vedeli by sme ich požiadavky uplatniť na tých uvoľnených priestoroch, ale všetky takéto voľnočasové a kultúrne a športové aktivity by mohli byť tam premiestnené. Takže do tej doby budeme hľadať takéto možno kompromisné riešenia a dúfam, že niekedy sa nám to aj podarí, ale krok po kroku už robíme aj na tom štádione, nerobíme tam nárazové nejaké investície, ideme v duchu toho projektu, ktorý máme spravený, potrochy aj z vlastných peňazí, tak ako sa nám dá a ako môžeme, alebo sme schopní vyčleniť z toho rozpočtu a koniec koncov, ako vy to tu spálite, pretože vy o tom vždy rozhodujete. Ale pomaličky sa nám to darí a možno, že ten projekt zaujme aj iné nejaké ústredné inštitúcie športovcov a rôznych zväzov, ktoré tu existujú v Slovenskej republike. Kolkársky zväz tiež by sa mohol ozvať a podobne. Dobre, ale z môjho pohľadu som vám chcel vysvetliť, že prečo takéto dočasné riešenia a možno ako bolo povedané, nie celkom systémové, ale akceptujeme, snažíme sa prežiť to obdobie, dúfam, že sa nám podarí dostať do toho štádia, o ktorom som tu hovoril. Dobre, kolegyne, kolegovia, k tejto žiadosti máte ešte niekto niečo? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie tak, ako to bolo upravené.
a ako to máte aj na monitore, poprosím vás, hlásime o návrhu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť potrebného družstva a tak ďalej, ako je uvedené. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Schválenie. Druhá časť uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo schváluje zmenu uznesenia číslo 197 vo veci prenájmu mestského pozemku blablabla o výmere 10 metrov štvorcových, tak ako je uvedené v texte. Takže poprosím vás, budeme hlasovať na cenu, aby sme sa dostali na záver, prečo je to 18 eur za meter štvorcový, to je tá zmena. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Všetci boli za, jeden sa zdržal. Ako farby fungujú. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme v ďalšej časti bodu 5 a to je vysporiadanie odpadné pozemku zastávané bytovým domom súpisné číslo 848 vrátane prihľadnej plochy. Je to žiadosť, kde mestské zastupiteľstvo je to záležitosť, ktorá vysporiadáva pozemky pod zastávaným bytovým domom. Toto bolo predmetom rokovania už predchádzajúceho zastupiteľstva. Myslím si, že potrebujeme akurát doriešiť túto záležitosť tak, ako máte v návrhu na uznesenie. Previesť tieto pozemky. Nech sa páči, záležitosť vecne príslušnej komisie. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, chcete k tomu vystúpiť? Pokiaľ nie, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrhu na uznesenie, kde Mestská rada odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v nasledovnom znení, tak ako máte predložené v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje previesť vlastnícke právo, predať nehnuteľný majetok a to pozemok a tak ďalej, ako je uvedené, pod bodom A, B a C. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť pána Karola Bieleka nad Blinom 70/12. Je to vlastne doriešenie tejto žiadosti z minulosti. Viete, že to bolo predmetom rokovania vecnej príslušnej komisii, vzhľadom na to, že veci, ktoré tu boli v minulosti zrealizované, skutočne neboli majetkoprávne vysporiadané v súlade s platnou legislatívou, čo sa týka uloženia vecného bremena, to znamená, že my by sme mali doriešiť záležitosť, ktorá z minulosti nebola vysporiadaná a je to zriadiť na pozemok už dnes vo vlastníctve mesta vecné bremeno, tak ako to máte predložené v materiáli. Nech sa páči, k tejto žiadosti za vecné príslušné komisie, pokiaľ nie, otváram diskusiu k tejto žiadosti. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, Mestská rada odporúčila na svojom rokovaní Mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takom znení, ako máte predložené materiálo. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Karola Bieleka nad Blinom o zriadenie vecného bremena a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde berie na vedomie Mestské zastupiteľstvo. Ďakujem pekne. Schválil toto uznesenie a prejdeme k druhému uzneseniu k tejto žiadosti. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 11.4 písmeno a zákona Národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána inžiniera Vladimíra Meissnera, PhD Horné Hamre 99, ako spolumocneného, pardon, zástupcu stavebníkov a vlastníkov pozemkov na ulici Sandrickej. Poprosím vás, pokiaľ sa chcete vyjadriť za vecne príslušné komisie, bolo to už predmetom rokovania, chcete, pokiaľ nie. Mestská rada odporúčila z návrhu na uznesenie jednu zmenu, nie v tej časti, kde berie v tom uznesení, ale v schvaľujúcom uznesení, a máte v piatich odrážkach máte stanovené, kde je nájomné za užívanie pozemku sa stanoví súľadu s zásadami hospodárenia s majetkom mesta, takže tu už bolo stanovené, v akej sume. Vzhľadom na to, že sa jedná len o súhlasné stanovisko pre územné rozhodnutie, to znamená, že je to len zámer a majetkoprávne vysporenie včetne takéhoto nájmu za zriadenie vstupu a vjazdu bude predmetom majetkoprávneho vysporiadania všetkých tých žiadateľov, ktorí tam sú. Môžu byť takisto spolumocnení, ale už pri prestavebné konanie. To znamená, že toto sa stanovuje v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom mesta. Nie je tam potrebné, stačí tam len súhlas, tak aby sa vyhovelo, pokiaľ bude tam platné územné rozhodnutie, potom môže vec pokračovať ďalej, pretože tento súhlas jediný žiadateľov údajne pri deklarovaní na komisii výstavby chýba k tomu, aby územné rozhodnutie mohlo byť vydané k takejto stavbe. Takže súhlas dáme a potom si stanovíme za akých podmienok, pretože skutočne teraz je to predčasné príjmať takéto návrhy na uznesenie. Nech sa páči. Za vecné príslušné komisie chcete niekto sa vyjadriť? Pokiaľ nie, otváram diskusiu pre vás, ostatných kolegov, kolegyne. Pokiaľ je vám všetko jasné, potom poprosím vás aj v tej dôvodovej správe si zmente. Tamto, kde komisia odporúča jednoraz nájomne za pozemok stanoviť vo výške, lebo nie je to zohľadnené v návrhu na uznesenie. Dobre? Viete, aby zbytočne sa nedostali do situácie, keby takéto územné rozhodnutie bolo v prospech niekoho vydané a zo stanoveného cenou a bolo by to následne predmetom zvyšovania ceny nejakých prác, ktoré sa týkajú s inžinierským spôsobom pripravovania žiadostí stavebníkov dodavateľským spôsobom, pretože žiadateľ nie je totožný so stavebníkom. Dobre? Takže poprosím vás, pokiaľ nie sú dotazy, končím diskusiu a rozpravu tejto žiadosti a nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Vladimíra Meissnera tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá časť tejto žiadosti. Nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením a tak ďalej, ako je uvedené v texte, s tým, že je v poslednej odrážke vynechaná suma a je tam stanovené v súlade s zásadami hospodárenia s majetkom mesta. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to ponuka pani Adely Kotlárovej, obrancov mieru, na predaj pozemkov mesta Žarnovica. Tak ako je uvedené v tej žiadosti, vecné príslušné komisie, chcete vystúpiť k tejto žiadosti? Tam len za komisiu výstavbu dodám, akože pozemky sú tak, ako sú zakreslené, až tam je na ten problém, že
sú zaťažené exekučným konaním. No, je tam výpis z listu vlastníctva, je tam tá poznámka o tej ťarche. Dobre, takže komisia tým pádom to neodporučila. Či chceme nadobudnúť takéto vlastníctvo? Nie. Finančná komisia, zrejme asi to isté. Nech sa páči. Kolegyni, kolegovia, otváram tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, môžem sa nevýbor. Exekutorský úrad by nemal záujem odblokovať tie pozemky za tú cenu, keby si uspokojil čas po pohľadávky, alebo tak nie? Exekutorský úrad má vždy záujem, až na to, že nikdy nevieme, čo je tam ešte ďalej. Takže... Len sa pýtam. On by si uspokojil čas pečne. Jasné, čo sa to je. Nech sa páči, sme ešte v rozprave pri tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, Mestská rada taktiež sa stotožnila s odporúčaním aj komisie výstavby, aj komisie financií a správy majetku. Neschváliť takúto žiadosť. Takže dovolte mi, aby som teda predložil návrh na uznesenie k hlasovaniu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ponuku pani Adely Kotlárovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezal, nikto nie je proti. Mestské zastupiteľstvo v druhom uznesení teda neschváluje kúpu pozemkov, nachádza sa v meste Žarnovica, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je žiadosť Speedway klubu Žarnovica poskytne mestského pohotrážneho štadióna, tak ako mali uvedené žiadosti. Akurát poprosím vás, dajte si tam na základe rokovania mestskej rady úpravu návrhu na uznesenie, kde na strane 2 máte jednotlivé termíny, tak mestská rada odporúčila vyškrtnúť organizovanie priateľských pretekov, dátumy, ktorých alebo nie je možné, pretože v žiadosti žiadali na tie termíny a aj tak je tu ustanovenie v závere tohto uznesenia, kde primátor mesta je spolumocnený aj na základe takýchto mimoriadnych vecí, ktoré tu sú uvedené, návrh na uznesenie, vyhovieť žiadosti organizátorov a tým pádom si vyškrtnite aj písmeno pod písmenom G, je to isté priateľské, áno, a H sa premenuje na G. Poprosím vás. No. Dobre. Poprosím vás a ešte dobu vypožičky na spodku strany číslo 2. Tam sa ešte vyškrtnite v dnoch konania iných pretekov na plochej dráhe hospodárne, ktorých sa vypožičalo dohodne s Mestským úradom Žarnovici. Keď je to už raz riešené v tomto jednom bode, tak aby to nebolo na 10 miestach, je to úplne zbytočné, pretože tento bod je presne na to ustanovený. Dobre? Takže poprosím vás, na strane 2 si vyškrtnite ešte raz na základe rokovania Mestskej rady odporúčanie na základe uznesenia Mestskej rady vyškrtnúť organizovanie priateľských pretekov, ktorých nie sú známe dátumy. Hej. Lebo potom to máme zase v inom znení, tú dobu vypožičky, kde tam máme zase konania iných pretekov na plochej dráhe, tak poprosím vás, vyškrtnite si to, aj máte to v tej druhej časti a potom písmeno G, vyškrtnúť celé a vlastne písmeno H bude prepísané na písmeno G. Dobre? Toto je nejaké výsledné znenie toho uznesenia. Tým pádom Mestská rada nemala žiadne iné výhrady a odporúčila schváliť mestskému zastupiteľstvu v takomto znení a vyhovieť žiadosti
ktorá bola organizáciou Speedway Group prednesená. Poprosím vás, v tejto žiadosti a návrhu na uznesenie sú nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Speedway klubu Žarnovica so sídlom, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte, s výnimkou toho odstavca organizovania priateľských pretekov, ktorý tam máme vyškrtnuté. V druhom odstavci máme vyškrtnuté v dňoch, tak ako je uvedené, konania iných pretekov a usporiadania a tak ďalej, ako máte. A posledné prečíslovanie, teda prepísanie písmena G po vyškrtnutí, teda písmena H na písmeno G. Poprosím vás, hlasujme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť automotoklubu Plochá dráha, Bystrická 55937. Na základe rokovania Mestskej rady, Mestská rada odporúčila v pripravených materiáloch vyškrtnúť pod písmenom H, kde je stanovené a bolo teda napísané v tomto uznesení, že vypožívateľ je opravný na terase a s boxami pre motocykle na DP umiestniť reklamy sponzorov športového podujatia a to v čase a tak ďalej. Toto bude predmetom rokovania komisie športu, pretože je tam stále nejaká predstava jednotlivých klubov, ktoré tam pôsobia, ako by mali byť využívané a umiestňované reklamy svojich nejakých partnerov, sponzorov. Takže dnes sme nechceli, chceli sme vyhovieť žiadateľovi, ale toto bude predmetom a výstupu odporúčania komisie športu, akým spôsobom by mal byť využívaný tento priestor aj pre svojich sponzorov alebo partnerov, jednotlivých organizátorov podujatí mestského športovom areálu. Takže poprosím vás, vyškrtnite si pod písmenom H len teda tú odrážku, kde vypožičovateľ je oprávnený na terase a tak ďalej a končí to tým do 28.8.2017. Ďalšia odrážka, tam sa nič nemení. Poprosím vás, k tomuto návrhu na uznesenie sú nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie sú, končím k tomuto rozpravu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie žiadosť automotoklubu Plochá dráha so sídlom Bystrická 5 a tak ďalej, ako je uvedené v texte, poprosím vás. Hlasujeme o uznesení, kde beriete na vedomie žiadosť. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou výpožičky prenechaná dočasné a tak ďalej, ako je uvedené v texte, s tou úpravou, ktorú uznesení upravila mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť áno, v materiáloch máte žiadosť pána Ireckého. Táto bola z rokovania stiahnutá, pretože sú tam nové skutočnosti, kde bude potrebné preukázať, ako naložiť s tým ostatným majetkom na nadväzujúce parcely, pretože tam sa menili vlastnícke vzťahy a nie je jasné teda, či by sa malo odporučiť tento odpredaj, pokiaľ to nie je na iné verejné priestranstvo napojené a nedalo by sa to v budúcnosti využiť, pretože tam podľa vedomostí komisii komisiám nebolo známe vlastnícke vzťahy síce v jednej strane áno, ale na tej druhej strane, pretože v minulosti tam došlo k odpredaju
samotným jednotlivým nejakým žiadateľom, ktorý vlastnia tie nehnuteľnosti zo strany strednej odbornej školy. Takže len z tohto dôvodu, pokiaľ sa táto skutočnosť preverí, komisia sa potom následne... A tie následné predaje, ktoré tam boli, nie sú zapísané na katastri, takže chvíľku počkáme, kde došlo k zmene vlastníctva tých žiadateľov, ktorí tam si požiadali. Bol to pán Grau s manželkou, sa mi zdá, a niektorí iní žiadatelia tam boli. Takže poprosím vás. Ešte, môžem sa? Nech sa páči. Tam je spomínané, že vlastne na... Pri projekte na materskú školku sa počíta s nejakým výmenou zdroja vykurovania, počíta sa s diaľkovým vykurovaním? Či to uzavrete alebo nie? Je to ešte otvorená záležitosť? Áno, je to otvorená záležitosť, ale pokiaľ by bolo vlastnícke právo zmenené v tejto časti a toto nebolo komisie jasné ani na rokovaní mestskej rady, lebo tie zápisy ešte neprebehli tých prvých žiadateľov, ako bol pán Vaculík a podobne, takže pokiaľ my budeme mať vedomosť, že toto už jednoducho zmenilo vlastníkov a nebude možné sa napojiť na nejaký centrálny zdroj alebo diaľkové zabezpečenie a vykonanie toho objektu, ktorý je vo vlastníctve, tak to nemá zmysel a potom by bolo potrebné a zrejme asi ponúknuť aj druhému užívateľovi tento pozemok. Tam ide plyn ešte. Tam ide ešte plyn, hej? Tam ide plyn do školy. Nie, myslím... Sú dvaja susedia, medzi dvoma susedia. Oproti cestu? Áno. Tam ide plyn do školy. To bol len teplovod, tam vidíte. Bol teplovod, ale plyn je napojený z ulice Františkaječku do materskej školky cez ten pozemok. Dobre, však nevadí. Áno, je to stiahnuté z rokovania, veci, ktoré tam budú. Takže viac menej to nie, že by sa nechcelo vyhovieť, ale tieto vedomosti, pokiaľ nie sú presne jasné aj jednotlivým poradným orgánom, tak tá skutočnosť, myslím si, že musí byť preverená tak, aby sa mohlo objektívne rozhodnúť a prospech mesta a eventuálne teda, pokiaľ nie je tam dôvod, aj prospech toho žiadateľa. Dobre, takže toto je stiahnuté z rokovania z tohto jedného prostého dôvodu. Poprosím vás, prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Antona Kunčíka o súhlas s vedením pripojenia technické siete a dopravné napojenie pozemku. A toto bolo taktiež predmetom rokovania vecne príslušných komisií. Nech sa páči, chcete k tomu vystúpiť? Za komisiu výstavbu tam len doplnenie, že tam sme v podstate dali podmienku, čo sa týkalo tých oblúkov jazdu, lebo tam tá možno ulica sa bude rozširovať a jedná sa v podstate len o zmluvy a o budúce zmluvy, takže tak, ako v texte uvedené. Čiže to bola jedna podmienka, aby tie oblúky jazdy boli riešenie pod ten existujúci chodník. Dobre, ďakujem pekne. Na komisii financií zrejme sa nezmenilo. No, v podstate my sme sa k viazdu nevyjadrovali, pretože ťažko sa učiť, keď nie je nejaký geometrický plán a nevieme, aká bude šírka viazdu, aké budú rozmery. A čo sa týka inžinierských sietí, tak ako vo všetkých ostatných prípadoch, ktorý je vraz a bežne aj začatý metr. Ďakujem pekne. Nech sa páči, tieto žiadosti otváram rozpravu, nejaký dotaz. Pokiaľ nie, končím rozpravu k tejto žiadosti, nechám hlasovať návod na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Antona Kunčíka, Ľudovita Štúra 750/8, Žarnovica o súhlas s vedením prípojok, poprosím vás, hlasujeme uznesenie, kde beriete na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade ustanovením paragrafu 11 odstavec 4 písmena zákona Národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení z nej neskôrších predpisov uzavrieť so žiadateľom pánom Antonom Kunčíkom zvecné bremeno, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa... Pardon. A jasne. No. Poprosím vás, ideme ešte schváliť viazd, to boli vecné bremena na pripojky. Takže poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje zámer v súlade s paragrafom 9 odstavec 9 písmeného zákona
Národnej rady číslo 138 o majetku obci v znení neskorších predpisov prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zretela majetok mesta, čas, pozemku, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, ideme rokovať o ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána inžiniera Vladimíra Bikora. Je to žiadosť o odkúpenie pozemku. Máte uvedené, za akých podmienok. Taktiež vecné príslušné komisie mali túto žiadosť na svoje rokovanie. Nech sa páči. Za vecné príslušné komisie. Otváram k tejto žiadosti rozpravu. Môžem za komisiu výstavby, len tak ako je uvedené v texte, tam sme sa jedná už susediace parcely a v podstate sme zobrali na vedomie. Nech sa páči, za komisiu financií a správy majetku. Komisia financií vlastne usúdila, že bude najvhodnejšie a odporúča predať formou obchodnej verejnej súťaže. Ďakujem pekne. Áno, mestská rada sa stotožnila s týmito pripomienkami alebo respektíve odporúčením vecne príslušných komisí a taktiež odporúčila vyhovieť žiadateľovi s tým, že teda berie na vedomie jeho žiadosť a mestské zastupiteľstvo schváli predaj verejnou obchodnou súťažou. Pretože pokiaľ by tam bol vlastník, ktorý je susediaci, tak aby eventuálne mal také isté kritériá alebo podmienky zareagovať na takúto verejnú obchodnú súťaž. Nech sa páči, otváram rozpravu k tejto žiadosti, k tomuto bodu. Chcete sa niekto vyjadriť, podporiť návrh na uznesenie, respektíve návrh iné riešenia? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde je mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Vladimíra Bikora, dolnozemská Nitra, odkúpenie mestského pozemku a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem pekne. No, a kolega Uber taktiež. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 9 zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 o majetku obci z nej neskôrších predpisov previesť vlastníctvo nehnuteľného majetku, predať pozemok nachádzajúci sa v meste Otev Žarnovica, ktorý je zapísaný na základe obchodnej verejnej súťaže podľa ustanovenia paragrafu 9 zákona 138. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Hlasujeme, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ideme hlasovať o podmienkach, za ktorých bude vyhlásená táto verejná obchodná súťaž. Mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s paragrafom 9 spomínaného zákona číslo 138 o majetku obcí. Podmienky obchodnej verejnej súťaže na prvok vlastníctva, predaj pozemku nachádzajúce sa v meste Žarnovica, okres Žarnovica, kraj Banskobystrický, katastrálne územie Rejské pozamčie a máte uvedené presne, o ktorý sa jedná s ako výmerov. A v článku 1 je vyhlasovateľ, predmet predaja, časový priebeh obchodnej verejnej súťaže a táto obchodná súťaž na predkladanie návrhov je určená do 30. marca 2017, 12. hodiny. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku na tieto podmienky, ktoré sú vyhlásené, podmienky účasti, ktoré sú tam stanovené, kritériá na vyhodnocovanie súťažných návrhov a ďalšie doplňujúce informácie, spôsob a doba zverejnenia. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Hubert. Len sa chcem opýtať, že či tak orientačne je predpoklad, že by sme sa mohli dostať k tej cene, čo on dával v tej žiadosti nejak 1.36. To neviem, na to je to verejná obchodná súťaž, tá je najoptimálnejšie riešenie. Takže či tam máme viacerých záujemcov ako predbežne alebo nie, neviem.
toto len doplníš. Dobre. Toto. V poriadku. Dobre. Kolegyni, kolegovia, nemáte už nikto žiaden dotaz, môžem uzavrieť rozpravu k tejto žiadosti. Poprosím vás, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Vladimíra Vikora Dolnozoborská 32 Nitra o odkúpenie mestského pozemku. Ospravedlňujem sa, lebo kolegyne mi tu začali rozprávať o druhom bode a tento sme nedoriešili, takže ospravedlňujem sa, skutočne nemám toto rád. Takže poprosím vás, až vám zverím rokovanie zastupiteľstva, potom už robte, čo chcete. Takže tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tie podmienky, za ktorých bude vyhlásená obchodná verejná súťaž, tak ako máte v návrhu na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledné uznesenie k tomu tejto žiadosti je komisia, kde mestskému zastupiteľstvu je odporúčené schváliť komisiu pre posúdenie a vyhodnotenie týchto súťažných návrhov v tom zložení, ako máte. Sú to predsedovia vecne príslušných komisií a prednostka mestského úradu. Máte nejaký iný návrh, iné riešenie? Dobre. Takže pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo menuje komisiu pre posúdenie a vyhodnotenie súťažných návrhov doručených v lehote stanovenej, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Je tu ďalšia žiadosť inžiniera Vladimíra Vikora, Dynamic stavebná firma. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Kto máte pripomienky k tejto žiadosti na objasnenie? Mestská rada odporúčila stiahnuť z rokovania, lebo neboli jasné podmienky medzi žiadateľom a vlastníkom. Pretože pokiaľ vlastník žiada o rozkopávku pre napojenie inžinierskej siete na pozemok, ktorý vlastní ako fyzická osoba a žiada to ako živnostník, nie je tam súlad stavebníka a žiadateľa. Nech sa páči ešte pani kolegyňa. Môžem k tomu povedať, ja som sa informovala, že vlastne možno by vedela povedať pani vedúca zo stavebného úradu. Na správe majetku mi povedali, že on sám sebe si musel dať súhlas na oddelenie výstavby s tým, že vlastne on ako firma Dynamic bude tam nejaký má záver podnikateľský a tá prípojka, o ktorú vlastne nás žiada to vriadenie vecné prípojky, bude majetkom tej firmy vlastne podnikateľskej. No a že si dával súhlas na oddelenie výstavby sám sebe, tak by to akože malo byť podľa toho v súlade. Marsánka, vyjadrite sa, stavebný úrad. Nech sa páči, pani Janka Staňová, vyjadrite sa. Ono je to tak, že keď on ako vlastník pozemkov je, čo asi aj je, a žiada ako firma, tak on si medzi fyzickou a právnickou osobou robí potom nejakú nájomnú zmluvu, vlastne prenajme. Ale ako je to možné? Ja musím upozorniť na veľmi, jednu veľmi závažnú vec, že to, čo on podpíše sám sebe následne, tak to môže len deklarovať, ale my schvaľujeme niekomu inému prípojku a rozkopávku k pozemku niekoho iného. Pretože aj keď fyzicky je to ten istý človek, ale on napríklad vlastník takejto prípojky, keď by sme mu to schválili, by následne nemusel predať takú nehnuteľnosť s touto prípojkou a ten vlastník by sa mohol dostať do vážnych problémov. A opačne. Hej? To znamená, že vždy, aby ten žiadateľ bol aj reálnym vlastníkom a stavebníkom, to znamená minimálne, keby bol nejakým spôsobom poverný, ako v prípade, ja neviem, tí, ktorí robia tieto inžinierské
inžinierské práce, ale v prospech niekoho. On keby bol poverený, inžinier Vladimír Vikor ako opravný robí takýto inžinier, keby bol poverený sám sebou, inžinierom Vikorom, fyzickou osobou, tak je to úplne v poriadku. Okay? Takže toto je dôležité, čo včera prerokovávala aj Mestská rada, lebo my by sme schválili vlastne niekomu inému prípojku na pozemok, ktorý vo vlastníctve niekoho iného, aj keď sa fyzicky jedná o tú istú osobu. Dobre, takže toto bolo stiahnuté z rokovania s tým, že žiadateľ bude musieť požiadať ako fyzická osoba. Ako je to? Alebo doložiť tie vzťahy, že by bol poverený tou fyzickou osobou. Dobre. Takže toto je stiahnuté z rokovania z tohto dôvodu. Poprosím vás, budeme pokračovať. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Je to pani magistra Elena Holosová a manžel magister Julius Holos. S tým, že na rokovaní vecne príslušných komisií predmetná žiadosť bola už niekoľkokrát prerokovaná. Poprosím vás za vecne príslušné komisie o stanovisko k tejto žiadosti, respektíve k tomu návrhu. Za komisiu výstavby problematika bola prejednávaná dvakrát. V podstate po tom prvom prejednaní sme žiadali tých žiadateľov, aby doložili nejaké súhlasy z susedných pozemkov a parciel. Čiastočne vyhoveli, čiastočne nevyhoveli, lebo sa na niekoho nedokázali nakontaktovať. Komisia výstavby skonštatovala, že v podstate jedná sa o malé parcelky, ktoré si dotyčný žiadateľ potrebuje nejak spojiť dokopy, s tým ale, že bol aj prítomný fyzicky na komisii a mám vedomosť, aj som sa dozvedel, že bol aj na komisii financií, kde sa dozvedel nejaké podmienky nejakého ohľadom predaja. A záver je asi taký, že komisia výstavby nemá námietky s odpredajom mestského pozemku, ale keďže sú tam dosť komplikované vzťahy ohľadom susedov, nejaké súdne spory a tak ďalej, tak sa navrhovalo, aby sa uvedená žiadosť neschválila. Takisto nakoľko som s pánom Holosom jednala osobne ako predsednička komisie financií a dovolím si tvrdiť, že v zásadách pre hospodárenie s majetkom mesta nemôžno v tomto prípade použiť hodný osobitný zreteľ. Navrhujem, aby momentálne sme tieto pozemky vlastne nepredávali ako mesto. Ja sa k tomu len pridám, toto bolo taktiež predmetom rokovania na Mestskej rade a skutočne tento inštitút osobitného zreteľa nie je možné použiť, pretože osobitný zreteľ by mohol byť aj v inom prípade. Mestská rada aj takto posudzovaná žiadosť z môjho pohľadu by bola vtedy transparentná, pokiaľ by to bolo verejnou obchodnou súťažou. Pokiaľ hraničí s tým pozemkom, osobitný zreteľ by mohol byť vtedy, pokiaľ by nemohol iný vlastník prejaviť o to záujem, že by šiel majetkoprávne vysporiadať alebo sceliť svoj pozemok, kde vlastne bol niekde nejaký nevysporiadaný pozemok alebo vo vlastníctve mesta v centre svojich pozemkov, teda jeho pozemkov, toho žiadateľa. Ako viem si to predstaviť, ten osobitný zreteľ by sme mohli kedykoľvek obhájiť, lebo tento inštitút je napadnutelný je aj späť. To znamená, že my by sme tomu žiadateľovi nemuseli spraviť až takú službu a preto je najtransparentnejšie, lebo tie dôvody sa musia vždy zverejniť, ktoré sú a to musí byť ten osobitný zreteľ. Osobitný zreteľ v takomto prípade bol, že majetkoprávne ide vysporiadať celý pozemok, ale pokiaľ hraničí pri tomto pozemku, o ktorý prejavil jeden žiadateľ, hraničí ešte vlastník iného pozemku, s týmto pozemkom, no tak vtedy v tom prípade prichádza nie osobitný zreteľ, ale verejná obchodná súťaž, pretože kedykoľvek by mohol prejaviť záujem aj iný
A mohol by potom on napadnúť, že predsa takýto osobitný zreteľ sme mali ponúknuť aj jemu a on tým pádom nemal takú šancu. No ale pokiaľ, ako hovorila pani predsednička, osobne na tom rokovaní neprejavil záujem takýmto spôsobom odkúpenie, tak jednoducho my by sme veľmi ťažko do budúcna obhájili rozhodnutie aj zákonnosť toho uznesenia, ktoré by sme schválili z titulu osobitného zreteľa, pretože tento inštitút by mohol napadnúť vlastne toho druhého pozemku, ktorý hraničí pri tom a veľmi dobre vieme, že to riziko je veľmi veľké, pretože tie sťažnosti, ktoré tam boli prejednávané, ako oni tam riešia tie spory a súdia sa medzi sebou, takže tento inštitút skutočne ja neodporúčam a neodporúčil som ani schváliť, lebo skutočne by mohol byť použitý v neprospech právoplatnosti tohto uznesenia a mohol by byť súdnym rozsudkom zrušené. Takže z tohto dôvodu žiadateľ nech sa vysporiada s tými problémami iným spôsobom, ale tento inštitút tam nemôže byť. Pokiaľ mu navrhovala komisia iný spôsob riešenia jeho žiadosti, on sa nevedel s tým stotožniť, tak ako tým pádom tejto žiadosti by sme nemali vyhovieť. Preto aj mestská rada odporúčila neschváliť túto žiadosť inštitútom osobitného zreteľa. Dobre? Sú nejaké dotazy alebo pripomienky k tejto žiadosti? Pokiaľ nie sú, dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani magistra Eleny Holosovej a manžela pána magistra Holosa Československej armády, tak ako je uvedené v texte, berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod práva predaja pozemkov, nachádzajúci sa, ktoré sú zapísané a tak ďalej, ako je uvedené v texte žiadateľom Juliusovi Holosovi, rodné priezvisko, pani magistre Elene Holosovej, rodné priezvisko Mesárošova o majetku obce znení neskôrších predpisov, to je z dôvodu hodné osobitného zreteľa. To znamená neschváliť z dôvodu osobitného. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pokračujeme ďalej v rokovaní. Je to žiadosť pána Radoslava Fúsku, Kolkáren Simi, na základe rokovania komisii aj mestskej rady. Mestská rada odporúčila tie zmeny. Návrh na uznesenie v takom rozsahu, ako máte uvedené v texte. Jedná sa vlastne o tú žiadosť, o ktorej sme sa o ktorú sme sa zaujímali, akým spôsobom vyriešiť žiadosť tohto žiadateľa. A na rokovaní mestskej rady bolo odporúčené vylúčiť tie pozemky, ktoré tam boli, a to bol tzv. Manipulačný. Ten sklad jednoznačne taktiež sa do toho nedá zarátať, pretože tam je umiestnené vykurovacie teleso pre celý ten areál, aj tú kolkáren, to znamená, že my nemali by sme požadovať a nemali by sme dávať ani niekomu do nájmu niečo, čo jednoducho slúži na to, aby sme tam mali umiestnené takéto teleso, pretože toto nemôže byť ani predmetom nájmu, toto musí byť prístupné nám ako vlastníkovi, odborne spôsobilým ľuďom, ktorí musia mať prístupné rôzne revízie a úkony, ktoré nám ukladajú nejaké technické vyhlášky. Takže predmetom je prenájmu samotný altánok, potom je predmetom prenájmu druhá plocha, a to je terasa pred samotným barom, a upravila sa tam celková cena. Poprosím vás, kde budeme k tejto žiadosti, otváram rozpravu, nech sa páči. Máte to v tom upravenom materiáli, tak ako to mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvu.
otváram tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto nemá žiadny dotaz, pripomienku alebo iné riešenie, Mestská rada odporučuje mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie žiadosť pána Radoslava Fúsku Kolkaren Simi, tak ako je uvedené v texte návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie žiadosť pána Fúsku. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9 a tak ďalej, ako uvedené v texte s tým s tou zmenou, že predmetom nájmu bude len pozemok pred barom rozmerov 10,5 × 4,5 metra o ploche 47 m² a 25 cm². A za druhé je to pozemok, na ktorom sa nachádza samostatná terasa altán v rozmere 13,5 × 3,5 metra, to je o ploche 47,25 m². Takže menila sa celková výmera a menila sa aj celková aj suma predmetu nájmu. Takže tie podmienky nájmu tam boli upravené vo výške 5 € za m². Predstavuje to výške také, ako máte uvedené v návrhu na uznesení 472,50. Takže poprosím vás k tomuto návrhu na uznesení. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s paragrafom a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Toto máme k žiadosti a ďalej je to ďalšia časť, je to zámer priameho nájmu a je to vyhodnotenie cenových ponúk. Je to cenová ponuka jediného zájomcu pána Martina Hurtu. Tak ako to máte uvedené, na základe rokovania mestskej rady návrh na uznesenie bol pozmenený s tým, že sa tam zmenila výmera a zmenila sa tam aj celková cena. Takže toto je odporúčený návrh na uznesenie z rokovania mestskej rady. Nech sa páči, k tomuto bodu alebo tejto žiadosti otváram rozpravu. Máte priestor. Pokiaľ nie, tá výmera, ktorá tam bola pôvodne, to bol omyl a tá suma, ktorá tam bola, tak sa opravila na základe odporúčania komisie presne príslušné. Máte nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, budeme teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie a za A cenovú ponuku jediného záujemcu pána Martina Hurtu a za B záznam z vyhodnotenia ponúk. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsobom priameho nájmu v súlade s paragrafom 9 zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 o majetku obcí prenechať do nájmu pozemky nachádzajú sa tak, ako je presne uvedené v katastrálnom území EKN 507/3 o výmere 56 296 m² a katastrálnom území Rejské pozámčie CKN číslo 477 orná pôda o výmere 25 878 jedinému záujemcovi a je tam stanovené za pozemok v sume, ktorú odporúčila komisia výstavby po výške 0,040 za m².
Nech sa páči, teda nechám hlasovať návrh tohto uznesenia v takomto znení. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A bod, to je predaj pozemku. Predaj pozemku parcely v Cečkovom katastri nehnuteľnosti v Cečkovom registri, parcela číslo 538/1 katastrálnom území Žarnovica. Je to uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie informáciu, že na základe tohto vyhodnotenia sa úspešne navrhovateľom nepodarilo uzavrieť, teda nepodarilo sa uhradiť, alebo teda od záujemcu získať finančné prostriedky, ktoré boli stanovené pri uzatváraní tejto kúpnej zmluvy. Kúpna zmluva bola uzatvorená, sumu neuhradil, mesto tým pádom podľa tejto podpísanej zmluvy odstúpilo od zmluvy a vyhlasuje novú obchodnú verejnú súťaž na tento pozemok, ktorý sme vlastne odsúhlasili sme aj záujemcu, bohužiaľ sa na to nepodarilo zrealizovať, takže bude to predmetom novej verejnej obchodnej súťaže. Kritériá tam sú taktiež predmetom schvaľovaného uznesenia. Kritériá na stanovenie ceny, teda najnižšie, nie sú tam stanovené. Pokiaľ vyhodnotí sa súťaž o tento pozemok, a respektíve vyhodnotia sa ponuky v tejto súťaži na získanie tohto pozemku, predmetom bude rokovanie mestského zastupiteľstva schválenie kúpno-predajnej zmluvy, takže preto tam nie je stanovený limit. Bude to na vás, či ten, ktorý tam bude vyhodnotený ako najúspešnejší, alebo vôbec nejaký uchádzač, a za tú sumu bude na vás, či to schválite, alebo neschválite. Máte k tomu niekto nejaký dotaz, tomuto návrhu na uznesenie, alebo nie? Pokiaľ nie, zatváram rozpravu k tomuto bodu a chcem vás požiadať, aby ste hlasovali o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu, že na základe vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže sa nepodarilo predať tento pozemok podľa schválenej kúpno-predajnej zmluvy. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nanovo teda budeme schvaľovať v súlade paragrafom 9 zákona číslo 138 novú verejnú obchodnú súťaž na tento predmet verejnej obchodnej súťaže. Poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu predať tento pozemok. Poprosím vás formou verejnej obchodnej súťaže. Hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás ešte k tomuto uzneseniu. Uznesenie, ktorým schválime konkrétne podmienky tejto obchodno-verejnej súťaže. Poprosím vás, nechám teda hlasovať o návrhu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje z paragrafom 9 zákona 138 podmienky súťažné, tak ako ich máte uvedené v návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A posledné, poprosím vás, aby ste hlasovali, respektíve schválili návrh, ktorý odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní. Schváliť uznesenie, ktoré sa stanovuje komisia na vyhodnotenie predkladaných návrhov, tak ako to máte predložené v návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo menuje komisiu pre posúdenie a vyhodnotenie súťažných návrhov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem.
Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný bod, bodu číslo 5. Dúfam, že to už úspešne zvládneme. Bod číslo 5 je vyhlásenie k usporiadaniu pozemkov zastávaným miestnymi komunikáciami. Máte súpis pozemkov, ktoré mesto ide takýmto spôsobom vysporiadavať s jednotnými vlastníkmi pozemkov pod týmito pozemkami, pod týmito stavbami, pardon. A musíme to takýmto spôsobom vyhlásiť, že stavba miestnej komunikácie na ulici Dolnej je skutočne v našom vlastníctve pred kultúrnym domom a sa na pozemku, ktorý je zapísaný a tak ďalej, ako máte uvedené v texte. Ďalšie vyhlásenie sa týka ďalších uznesení o jednotlivé pozemky pod jednotlivými stavbami, tak, aby sme ich mali majetkoprávne vysporiadané. A taktiež aj posledné uznesenie sa týka stavby miestnej komunikácie na ulici Martina Kukučina, nachádzajúce sa na pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti pre katastrálne územie Žarnovica a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, jedná sa o vysporiadanie pozemkov vo vlastníctve štátu, Slovenského pozemkového fondu a eventuálne štátnych podnikov, v ktorých správe tieto pozemky sú, čo zákon umožňuje, aby sme takýmto spôsobom, pokiaľ vyhlásime tento majetok, nehnuteľnosti za stavby, že máme vo vlastníctve, tak na základe takéto vyhlásenia budeme postupovať svoje žiadosti na vecne príslušné inštitúcie, tak aby sa tieto pozemky pod týmito stavbami vysporiadali. Takže k návrhu týchto uznesení za vecne príslušné komisie bolo to predmetom rokovania, boli odporúčené tieto návrhy na riešenia. Nech sa páči, poprosím vás, až sa chcete vyjadriť, pokiaľ nie, otváram k tomuto návrhu na uznesenie rozpravu, poprosím vás, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Dobre, pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, nechám teda hlasovať na základe odporúčania vecne príslušných komisií a aj rokovania mestskej rady o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie na ulici Dolnej v Žarnovici pred kultúrnym domom a tak ďalej, ako je to uvedené popisným spôsobom, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie na ulici Martina Kukučina a na ulici Slobody, že nachádzajú sa na pozemkoch, ktoré sú zapísané v katastri nehnuteľnosti a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie na ulici Martina Kukučina nachádza sa na pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže v súvislosti s tým, aj v tej grafickej časti ste mali presnejšie uvedené, o ktoré jednotlivé stavby sa jednalo, to bola cesta a chodník na ulici Kukučina a bola to potom ulica Dolná, kde sme mali nevysporiadané a Slobody. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, vlastne aj 2 hodiny rokujeme, keď odrátame teda tú slávnostnú časť, tak možno niečo menej, ale vzhľadom na záznamovú techniku, ktorú tu majú nainštalovanú a z dôvodu nejakej psychohygieny vás požiadam teda, či by ste súhlasili, aby som vám predložil návrh na vyhlásenie krátkej 10-minútovej prestávky
poprosím vás, nechám hlasovať o krátkej prestávky v trvaní 10 minút, poprosím vás. Ďakujem pekne, odhlasovali ste tento môj návrh. Vyhlasujem krátku 10 minútovú prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.